Ahojte všetci, vítajte v podcaste Audio Rádio Výlovo. Moje meno je Gabi Revická a s radosťou vám prinášam rozhovory na témy, ktoré ma prirodzene zaujímajú a verím, že zaujímajú aj vás. S Jankou Kurej som sa zoznámila vďaka Ľudskej Lužinskej. Stretli sme sa niekoľkokrát, vždy len nakrátko a vždy som mala pocit, že sa stretneme čoskoro znova, pretože medzi nami zostalo stále čosi nevypovedané. Navrhla som, aby sme spolu robili rozhovor, ale Janka mi áno povedala naozaj až od niekoľko mesiacov. Mala pocit, že musí prísť správny čas a najprv sa na rozhovor vôbec necítila. Medzi tým mi urobila astrologický výklad a mne úplne padla sánka, pretože som dostala odpovede na otázky, na ktoré som dlho odpovede hľadala. O tom, čo všetko mi to stretnutie prinieslo a čo všetko sme si mali chuť dopovedať, sa dozviete v tomto rozhovore, na ktorý vás srdečne prizývam. Tak ahojte. Ahoj Jani. Ahojte. Môžeme sa tváriť, že sme sa teraz išli v kaviarni, že si dávame kávu týchto krásnych šálok. Sme v byte u mojej dcery s jej matičkami, ktoré nás tu možno budú prekvapia nás, oni sú veľmi zvedavé. A ináč vieš čo? Ešte predstavím, chcem povedať, že tieto matičky majú veľmi radi, keď pracujem za počítačom. Hlavne tá príde a veľmi ma pozbudzuje. A tá druhá tam ma zase ťaha potom od práce preč, keď som tu veľmi dlho. Takže môže byť, že sa tu prebehnú, že sa prídu na teba pozrieť aj na tvoje rekvizity. Pravdepodobne k tebe majú veľmi blízko. Keď si vošla, tak boli úplne v pohode, ani nechceli odchádzať. Tak... Áno. Ja už niekoľko rokov žartujem, že by som mala začať nosiť na svoje akcie mačku na pleci, alebo si znova zaobstarať mačku, aby som pôsobila dôveryhodnejšie. A mala som aj 9 rokov mačku, takže tie mačky patria ku mne a veľmi ma to potešilo, keď som prišla, že ma vítajú takí dvaja sprievodcovia. A to sa tak hovorí, že nehovorí sa to o čarodejniciach, že k ním patria mačky? Neviem, ale veľa ľudí má takúto asociáciu, že u každej správnej bosorke mali byť aspoň 2-3 mačky. Však, asi preto som toto prostredie. Ja to vnímam tak, že my všetky ženy máme v sebe druh šelmy. Posledné obdobie ja sa venujem veciam, z ktorých si robí srandu a volám ich, že ako čarovať. Mm-hmm. Ale dalo by sa o tom hovoriť aj, ako si vytvárať zázraky. A keby som išla úplne naspäť nejakej tej genéze, že čo ma k tomu dostalo, tak bolo nájsť spôsob, ako si skvalitniť život a primárne, čo je dôležité, podľa mňa je poznať samého seba. A na tejto ceste som stretla aj teba. Bolo to veľmi príjemné stretnutie. Musím povedať, že od prvého okamihu si bola veľmi... že blízka v zmysle, že asi túto ženu odniekiaľ poznám, možno z nejakých iných životov, alebo kto vie. Záleží, kto na čo verí. A napadlo mi, že som zabudla zapnúť diktafón. Je dobré. Ale ešte nie sme tak ďaleko, aby to vadilo. Dobre, vidíš, mám tu napísané všetko, čo mám zapnúť a zrejme som aj všetko zapla okrem mikrofónu. Veľmi dobre. Tak to mi dalo čas si teraz uvedomiť, že ešte sa vrátim na sekundu k tým mačičkám. Že ja som sa tak odbila, takže v každej žene šelma, alebo ty si tam priniesla to, že čarodejky, bosorky sú spojené s mačkami, ale pre mňa skôr mačička je symbol alebo stelesnenie tej čistej novej esencie. Uh-huh. A toto je ten hlavný dôvod, prečo som v minulosti mala mačku a verím, že opäť budem mať mačku, alebo my ženy milujeme mačku a poznám aj mužov, ktorí milujú mačky, že oni sú nesmierne inšpirujúce bytosti v tom, ako dokonale dokážu byť sami sebou, ako sa v nich krásne prelínajú tie polarity a dokážu stelesňovať ten paradox, že nádherná inová uvoľnenosť, odovzdanie a v sekunde šelma. No. Takže... To mi inak to stretávanie s ním tak
to, že som teraz s nimi častejšie, tak aj otvára. Vrátim sa k tebe, že... Ja som tak nenapadne odvedla pozornosť od seba. Že keď mi Ľudská Lužinská dokola opakovala, že by som mala ísť k Janke Kurej, diali sa mi také zvláštne veci v živote a ja, že... Ale ja som bola na astrológii a bolo to fajn, ale podľa mňa astrológiu už nepotrebujem. Inak ten môj príbeh s tou astrológiou bol taký, že mamina, inak ty stále odchádzaš z toho obrazu a dobre vyzeráš. Nenechávaj ma tu sám. Dobre, prepáč. Toto je moje prvé nahrávanie, takže priberane tomu reagujem. Tak to určite použijeme potom v neskôr spracovaní, keď už budeš dlhší čas na obraze a častejšie na obraze. Zuzka Hozhony napríklad, keď som ju navštívala pred x rokmi, ešte bývala v Čechách, teraz žije na Bali, tak nevedela používať Facebook. A teraz sa to vieš, ako zíde? Mm-hmm. Ona je teraz taká facebooková kráľovná, robí si tam rôzne eventy a dneska môžem povedať, že kto ju to naučí. Či si je krstná mama. Ďakujem. Ale v tejto chvíli si naozaj moja krstná mama. To si budem pamätať. A ja, ďakujem. Bolo to tak, že moja mamina si nepamätala, kedy som sa narodila. Myslím ten presný čas. A nemocnica, v ktorej som sa narodila, sa presťahovala a niekde zmizli moje záznamy. Takže nebolo možné zistiť, o ktorej hodine som sa naučila, takže všetky nejaké pokusy dozvedieť sa o svojej astrológii viac. A samozrejme, že to v živote často prichádzalo, lebo som sa venovala týmto veciam, zaujímali ma a stalo sa, že ideš založiť firmu, mala by si ísť k astrologovi, aby si mal správny dátum a neviem čo až. Neviem, kedy som sa narodila, takže možno numerológ, ale viac nie. A potom sa stala taká smiešná vec, že moje kamarátky, ktoré sa astrológii už venovali, organizovali seminár s jednou učiteľkou astrológie z Anglicka. Volá sa Georgina a je z Avalonu. A potrebovali niekoho, kto by ju ubytoval a venoval sa jej mimo školenia. A ja som navrhla, že si oprášim angličtinu, moju nemoc dobrú angličtinu. A tak Georgina bývala u mňa. A jeden deň, už to bolo deň pred jej odletom, prišla za mnou a povedala, že ak chcem, tak mi urobí čítanie. Ale že nech si to teraz rozmyslíme, že tak nadvihla ten prst a ja som sa veľmi zlakla, že bože, to asi nie, že Georgina, aj tak neviem, kedy som sa narodila, že to sa dá zistiť. A odišla. A ja, že pane bože, že komu sa stane, že ho takto príde vyzvať učiteľka astrológie, zaklope ti na dvere, dá ti návrh a ty povieš, že nie. Tak som sa na to dala. Mala som inak obrovský rešpekt. Zistila som, že vo mne bol až strach, že čo to prinesie. A celý ten výklad sme prekladali ešte cez slovník. Nahrávala som si to, aby som si to mohla potom vysvetliť. A teda niektoré veci, ktorým by som nerozumela v tej angličtine, aby som si to potom dala doprekladať. Bolo to super. A potom jedna moja blízka priateľka objednala nám obom ešte jeden termín. Aj to bolo super. A tak si vraj, na čo mi bude ďalší výklad? Áno, veď ako takáto iniciácia a Georginou, tak mala by som rovnaký pocit byť na tvojom mieste. A na to Ľudská Lužinská, že to je úplne jedno. K Janke Kurej musíš ísť. A ja, že tak dobre. A potom sa stalo, že sa nám nejaké naše záujmy stretli a začali sme si doľaďovať termín. Ináč pre tento rozhovor. A potom pre ten môj výklad. A v čase, keď som za tebou prichádzala, tak som si kladla veľmi zaujímavé otázky, že čo sa dozviem a ty ako keby si sa napojila na tie myšlienky, ktoré som mala v aute cestou za tebou. Ja som si vravela, že prečo mám pre Boha toľko smerov? Aké to majú jednoduché iné lektorky, ktoré majú jeden jasný smer, nevymýšľajú každý pol rok, čo by k tomu ešte pripojili. Prišla som k tebe a ty si mi začala rozprávať niečo o eklekticizme. Áno. Hej, že čo to je? Nazvala som ťa eklektikom, respektíve talentom na... Nie, že eklektik. Ja som si to potom pozerala na Wikipedii, dokonca sa tomu venoval jeden newsletter, že aké to je, že dokonca aj Dali bol eklektik, že to je skvelé. A prosím ťa... Každý talentovaný všestranný človek má prirodzenú tendenciu byť eklektikom. Úžasné. Pochopila som, že vlastne to, čo sa naučím, dám dokopy, vyberiem si z toho tú esenciu, ktorú považujem za najdôležitejšiu pre seba, nechám to prejsť tým svojim filtrom z tých rôznych filozofií a smerov, si vyberám to, čo považujem za podľa seba a rada to posúvam ďalej. A keď to viem niečím obohatiť, tak milá rada. Tak to je eklektik, keby ste chceli vedieť. Ja to viem vďaka Janke Kurej. A ty si mi tam potom urobila krásnu analýzu nie toho, čo ma čaká, ale pre mňa to bolo
jedno z veľmi užitočných okamihov seba poznania, čo si spravila. Pretože som panna, aby ste vedeli, som panna, ale narodená v takom dátume, keď už začína váha. Ešte tam mám aj ascendent váhy, to je asi všetko, čo astrológii viem. A ty si tak krásne vysvetlila, kde sa nachádza moja panna, môj kráľ, ktorý vie, čo chce, ale ten radca, ktorý je vo váhe, kým sa rozhodne. Vážený, on kým sa rozhodne, to si neviete predstaviť, to sú také muky. Našťastie mi dcera zaplatila rok pred tým Human Design, tak som pochopila, že áno, mojou veľkou výzvou je čakať. A počkať na to, kým zacítim v tele to správne rozhodnutie. A ty si ešte dopovedala, že keď ten radca už konečne má finálny výsledok, tak potom môj rytier. Áno, sa volajú exekutívca rytiera. Ale on je akčný, chvála Bohu. A potom to vyzerá navonok, že sa veci dejú veľmi rýchlo, ale nedejú. Oni sa potom už v tom procese udejú, ale to, čo sa deje vo vnútri tej mojej krajiny, tak to je proces. A potom stretnutí s tebou a kombinácii tých rôznych znalostí, ktoré som získala, tak som z rôznych kurzov, aj čo som spomínala, ten Human Design, ale aj Gallupov test, tak som pochopila o sebe viac a už nie som na seba, netlačím na seba, že sa musím rozhodnúť práve dnes. Je to výzva, ale viem, že ten radca potrebuje si ešte možno dať zo 3 kávy. Možno si potrebuje dať ešte nejakú týždňovú dovolenku, kým príde na to. Otázka by znela, pre koho je to výzva? Vydržať. Pre mňa, nie? Pre ktorú z tých postav? Pre kráľa určite. Lebo mám chuť kontrovať, že miesto výzva mi tam naskočilo slovo, že možno to nie je výzva, ale čakať, kým sa rozhodne, že to je umenie. To je iba taký... To si dobre povedala. Čakať, kým sa... Vieš, dobrý diplomát, čo je výsada váh, rozumie tomu, že o všetkom rozhoduje timing na konci dňa. No toto si tiež poznačím niekam. To si zapamätám, lebo je to náročné, tá spoločnosť vonka často tlačí. Máte to už hotové? Už viete? Pridáš sa? Prídeš? A ja neviem. Ja som opak trpezlivosti. Vo svojej podstate aj ja. Čiže veľmi, veľmi rozumiem tej dynamike za tým tlakom, výkonom, netrpezlivosťou. Napriek tomu, že na druhej strane som skôr pomalý človek, ale rozumiem tomu tlaku, ktorému všetci podliehame a kde presne potom to definujeme, že to čakanie je výzva. Ale v skutočnosti to možno stačí len prerámcovať, že pre koho je to výzva. Že v určitom prípade je, že to čakanie je umenie. A toto bude asi ten tvoj aspekt tej psychologičky už však, o čom som sa dozvedela iba nedávno, že ty nie si len astro, ale aj psycho. Neviem, čo som viac, či som viac psycho alebo viac astro, ale psycho som dosť často. Ja som si to fakt stále myslela, že dobre, pochopila som teraz samú seba, že super. A potom to bolo zaujímavé stretnutie na tej astropartičke, kam si ma prizvala, že téma zrady a astrológia, že fíha, že ako to spolu súvisí a že fakt je veľká pravda vnímať oba pohľady toho, ktorý zradí a toho, ktorý je zradený. A tá finálna veta z toho stretnutia, tak tu som si zapísala. Aj prepísala dokonca. Wow. Pripomenieš mi ju? Áno, rada. Áno, čakajte, naozaj stojí za to. Tá veta naozaj prináša veľmi zaujímavý vhľad. Priznám sa, že teraz dokonca ja sama neviem, ktorú myslíš, že bola tá finálna veta, ale o to viac si to cením, že to prinesieš aj pre mňa. A mám teraz, či neskôr? Ako to cítiš? Dobre, tak ju poviem, aby sme to nezarozprávali, lebo to bola veľmi hodnotná veta. Išlo o taký pohľad na zradu, že keď sa vďaka zrade transformujeme rýchlejšie, premeníme. Zrada ako cesta transformácie. Inými slovami, keď ťa niekto zradí na sérii a všetko, tak sa zmobilizuješ a urobíš nejaký proces, nejaký veľký krok a možno aj využiješ tie svoje zručnosti, znalosti, rezervy, kadečo a výsledok je veľmi prekvapivý. Áno. Ja som to tam použila v nejakom takom kontexte, alebo takým spôsobom sme na tú zradu aj nahliadali, že vlastne na konci dňa zrada je iniciácia v zmysle pozvánka k premene našej vlastnej.
a buď nás tá zrada hodí úplne dole, čo nás aj v tom prvom štádiu hodí úplne dole, bez ohľadu na to, no, či sme zradení alebo sme zradcami. Ani tí zradcavia to nemajú jednoduché. Častokrát je to ešte zložitejšia pozícia ako tá obeť, ktorá sa nájde v pozícii zradenej bytosti. Takže toto všetko je ako keby pozvanie ku kvantovému skoku v našom sebapoznaní, sebauvedomovaní. Je to možnosť, ako sa znova narodiť a povýšiť to utrpenie na nejakú inú úroveň, ale je to teda dlhodobý proces. Prípadne môžeme požiadať univerzum, keď je to veľmi ťažké, že sa chceme učiť jednoduchším spôsobom, keď je toho moc. Áno. Mali sme tam taký vtipný vstup, že vlastne keď kto sa chce modliť o zrýchlený duševný postup, tak pravdepodobne mu na tanieri pristane niečo ako skúsenosť so zradou. A samozrejme k tomu, aby my sme sa posúvali, existuje strašne veľa spôsobov iniciácie. Zrada je len taká tá, že čerešnička na torte. A veľmi sú zaujímavé tie obrázky, čo tu máš pripravené. Asi o nich niečo chceš povedať však? Alebo... Možno aj nemusím, ale veľmi mi pomáhajú pri mojej práci s klientami alebo aj keď robím workshopy, lebo reprezentujú veľmi obsiahlým spôsobom jednotlivé archetypy. Ukážeš nám ich? Samozrejme, môžem ukázať, využijem to, že dnes máme taký špeciálny dátum a síce 8.11.2022, ktorý pravdepodobne aj veľa žien vníma, že dnes máme spln, čo v preklade znamená, že slnko máme celý tento mesiac spojené s archetypom škorpióna. A dnes je ten deň, kedy sa presne v opozícii stretáva s lunou, ktorá sa nachádza na území býka. Takže máme tu takýto krásny kontrast. Toto by sa veľmi aj deťom páčilo, takýto výklad však. Že niečo také veľmi príjemné, harmonické, pohodlné, la dolce vita. A potom tu máme symbol transformácie, škorpióna, je tam bábätko hrajúce sa s lebkou, Juraj zabijajúci draka, symbolizujúceho nášho ego, had, lebka, smrť. Tie obrázky sú fajn na to, že tam, kde nám nestačia slova, tak tie obrazy nám veľmi pomáhajú spojiť sa s tými jednotlivými symbolmi, s tými jednotlivými archetypmi a každý podľa svojej úrovne vedomia si vie vytiahnuť to, čo je pre ňoho kľúčové, čo je pre ňoho dôležité. A teda tento spol máme taký pokojnejší, alebo vieš, čo som si všimla? Že počas posledných 3 rokov sa vždy hovorí, že tento mesiac je mimoriadne silný spln, alebo mimoriadne silný nov. A už mi to príde také otrepané, že každý mesiac je niečo mimoriadne silné. Zhodou okolností tento je relatívne mimoriadny. Ale chápem. A v rámci vlastne slnečného kola roka, tak máme možnosť každý rok zažiť 12-13 splnov, čiže dajme tomu, že takúto charakteristiku nie sú možno 2, 3, 4, 5, závisí v priebehu roka. Kedy povieme o nejakom splne, že je mimoriadny, že vlastne kedy tam príde táto nálepka, čo laik nevie samozrejme identifikovať. Väčšinou je to vtedy, keď ten spln, kedy sa navzájom stretáva v opozícii slnko a luna alebo kráľ a kráľovná, je spojený ešte s ďalšími výraznými aspektami, ktorý to ich stretnutie ako keby prehlbí, skomplikuje, podporí, vyzdvihne, povýši. Prirovnala by som to k tomu, že keď je to len schôdzka medzi mužom a ženou, to je taký ten obyčajný spln, tak to je ako keby dobré, že... Kedy naposledy taký obyčajný? Vieš čo, neviem ti úplne povedať z hlavy, ale posledné splny boli veľmi zaujímavé, ale sú aj také. Dajme tomu, že polovica splnov je takých kvázi obyčajných. A to je len proste, že raz za mesiac si dohodneme teda to rande s manželom a na tom rande zistíme, že každý chceme robiť úplne niečo iné, ale keď už na tom rande sme, už z toho spolu nejde utiecť, tak sa snažíme jednoducho nejakým spôsobom sa k sebe priblížiť. Keď sa nám to nedarí, tak to je to obrovské napätie, ktoré cítime, že tak strašne chceme a nejde to.
A naopak, keď sa priblížime, tak príde obrovská úlava, že dali sme to napriek tomu, aký sme rozdielni a každý stojíme na úplne opačnom konci toho spektra. No a dnešný spln je taký významnejší možno preto, lebo je spojený s osou lunárnych uzlov, čo mu dáva taký ako keby karmický nádych pre tých, ktorí nemajú radi slovo karma, tak to zjednoduším. Jednoducho prináša nám to informáciu, že niečo sa opakuje. Téma, ktorú prináša tento spln, keď sa na ňu nacítime, tak zistíme, že je to niečo, čo už sme v minulosti sa na čo pozerali a teraz sa na to potrebujeme opakovane dôkladne pozrieť. Čiže v tomto zmysle karma, že niečo je tak zásadné, stále sme to nevyriešili, že potrebujeme znova tomu čeliť. A poviem iba pár slov, lebo to nemá byť asi venované dnešným konšteláciám, že akýkoľvek archetyp, ktorý chceme pochopiť, máme ich dokopy 12, ako je 12 znamení, tak na to, aby sme ho vedeli pochopiť, tak potrebujeme pracovať s jeho protipólom. A tým pádom každý spln nám prináša príležitosť pochopiť naozaj skutočne do hĺbky tému toho znamenia, v ktorom sa práve nachádza slnko. Čiže my momentálne máme od konca októbra do konca novembra plus minus slnko v znamení Škorpióna a je to obdobie, kedy či sa nám to páči alebo nie, tak jednoducho tá príroda nám ukazuje, že prichádza čas odpočinku. My teraz máme ešte stále krásne babie leto, ale nevždy tomu tak bolo, takže už o tomto čase sme si všetci uvedomovali, že je tu jeseň, máme debku. Máme sa zahlbiť, ponoriť. Áno, máme sa zahlbiť, máme sa ponoriť, máme trápiť, máme bilancovať a tak ďalej a tak ďalej. A čo leží oproti novembru? Oproti novembru leží mesiac, ktorý väčšina z nás miluje úplne najviac, a síce jar v plnom rozkvete, máj, spojený s archetypom býka. Kedy stačí len byť, všetko, na čo siahne, sa nám len darí. Ja používam takú frázu, že v máji, keď niečo zasadíš, tak stačí za výraz, len debilovi niečo nevyrastie. Že jednoducho všetko ide ľahko, jednoducho. A tie témy, ktoré prináša býk, tak sú spojené s prírodou, telom, s hodnotou, la dolce vita a s príjmaním. A použijem ešte taký výraz, že toho býka vieme prirovnať k tomu, keď my konzumujeme nejakú potravu a máme z toho strašne dobrý pocit. Ľudia, ktorí majú zdôrazneného býka v sebe, tak majú aj rozvinuté často chuťové pohárky a vedia z tej potravy a z toho zážitku okolo stolovania vyťažiť absolútne maximum. Často sú to aj dobrí kuchári. A my si želáme, aby tento okamih trval večne. A teraz si predstavte, že to jedlo sa vám nevie z toho tela dostať von a my by sme zamrzli v tomto bode a nedošlo by k tomu vylúčovaniu, za ktoré je zodpovedný zase ten archetyp Škorpióna. A to je ten moment, kedy my máme možnosť si uvedomiť, keď niečo sa nám pošejkuje s tým strávením, že aké strašne dôležité je nielen prijímať, ale aj vylúčovať a mať v rovnováhe výmenu. Čiže la dolce vita versus zahlbenie, ponor do seba, a toto obdobie škorpiónska špeciálne počas tohto novu nám slúži na to, dnešný deň špeciálne na to, aby my sme si uvedomili, že čo je toto hodnotné, čo my v živote prijímame, to podstatné, čo si chceme v našom byti podržať a čo naopak potrebujeme pustiť, vylúčiť, nie preto, aby sa niečo ukončilo, ale práve preto, aby my sme ten život podporili a mohli znova tráviť a mohli znova ísť k nejakej novej hostine, novému hodovaniu. A to už je potom samozrejme na debaty, to rozoberám pri individuálnych sedeniach s mojimi klientami, keď kombinujem astrodáta, astroznalosti, ktoré viem vytiahnuť s dátumom narodenia, s rôznymi terapeutickými technikami, že potom sa môžeme pozerať na to, že v akých oblastiach mám problém vylúčovať, čo mám problém vylúčovať, čo to vlastne pre mňa znamená. Prečo, keď ja to teraz opisujem, tak to znie ako najprirodzenejšia vec na svete, každému jasná. Prečo je to potom pre mňa také ťažké? Čo stojí medzi mnou a tým, že je to také ťažké a pre mňa priam nemožné? Prečo ma to tak bolí? Veď to by mal byť predsa radostný proces, že ja sa každý deň radostne ráno vyprázdnim a napriek tomu ma to stojí život a mám chuť si všetko v sebe
a tak ďalej, a tak ďalej. Takže to bola len možno ukážka, že ako sa vieme cez zdanlivo jednoduchú predpoveď počasia, ktorou na konci dňa spln je, priblížiť k tým naozaj hlbokým procesom, ktoré v nás vo vnútri prebiehajú. A tie planetárne konštelácie nám len umožňujú pochopiť spojenie medzi mikrokozmom, makrokozmom, medzi tým, čo sa odohráva v našom vnútri versus to, čo sa odohráva v našom živote, osobnom, komunitnom, spoločenskom. No to znie úplne ako veľký balík. Áno. A mala som tam niekoľko otázok, ktoré niektoré by som sa aj vrátila, že kedysi ľudia naspon a vôbec akože v tom spolubytí a spolužití s prírodou vedeli, ako pestovať. Mm-hmm. Teraz sa akože veľmi často používa lunárny kalendár. Posledných 10-20 rokov to sledujem, že je to krásne späť. Áno. A pamätám sa, že keď som ešte bola dievča, tak mi jeden známy povedal, že si naspon dáva žiletky do okna, aby ten spln vlastne, že žiletky už potom neboli také tupé, to znamená, že boli ostrejšie, takže ich zaostrovali. My sme potom neskôr takto vykladali vždy kamienky, drahokamy, aby sa nabili. Áno, aby sa nabili. Ešte aj niektoré sa mali dávať zvlášť do vody, potom sa s niektorými mohli polievať kvetiny, s niektorými nie. Že také veľmi pekné rituály okolo splna zaznievali. Ja si teraz ale všímam posledné mesiace, že moja mamina má problém s tlakom a na spln. To je úplne, že... Takže je taká veľmi senzitívna na... Áno. A dneska práve som aj vravila, že mami, ale spon bol, keď ti bolo... A bolo je fakt akože nadrám, že tak nebolo ťažko. Ja, že mami, spon bol. Áno. A berie to do úvahy. A teraz mi napadla tá súvislosť s tým vylúčovaním, čo si povedala, že ak to pochopíme, tak vlastne aj tie fázy mesiaca nás môžu podporiť. Áno. V našom fungovaní a vo fungovaní nášho tela. Áno. Je tam veľmi veľa rovín. Veľmi veľa. A ešte sa mi veľmi páčil ten výraz, že lunárne uzly. To sú čo, prosím ťa? To sú také teoretické body, s ktorými potom následne pracuje časť astrológie, ktorú nazvem, že karmická astrológia, ale ako som hovorila, nemusíme sa fixovať na to slovo karma. Môžeme to nahradiť slovom opakovaná skúsenosť. A sú to jednoducho teoretické body, ktoré sa používajú v rámci astrológie, ktoré napriek tomu, že objektívne neexistujú, tak ich zahrňame do našich výpočtov a sú veľmi dôležité pre pochopenie aktuálnej predpovede počasia alebo aj pri individuálnom rozbore osudu človeka, akejkoľvek udalosti a tak ďalej. Koľko sa venuješ astrológii? Ako dlho? Astrológia mi prišla do života po skončení štúdia psychológie v roku 2005, kedy napriek tomu, že sa mi splnil sen a vyštudovala som psychológiu na Filozofickej fakulte u nás v Bratislave, tak som nemala stále odpoveď na mnohé otázky. A ocitla som sa na životnej križovatke, s ktorou som si nevedela sama poradiť. A to, čo mi bolo dostupné v tej chvíli, mi nedávalo dostatočné odpovede. A už plus minus rok predtým som zachytila v svojom polici z jednu knihu, že existuje niečo ako astrológia. Boli to úplne že triviálne komentáre, spätne to tak vidím, že úplne že triviálna kniha, ale v tom momente sa mi zapla žiarovka, že na tomto by niečo mohlo byť. Takže prišla životná križovatka, mala som skončené štúdium psychológie a nechcela využiť, respektíve nefungovali mi tie služby, ktoré som využila, ktoré som mala k dispozícii, tak si hovorím, že idem si nájsť astrologa. A aj som si ho našla a napriek tomu, že som o tej disciplíne v tej chvíli nič nevedela, ale som mala veľkú dôveru, že tam budú odpovede, tak mi to sedenie neúplne sadlo. Bola som veľmi nahnevaná, veľmi sklamaná a frustrovaná a tu ten príbeh by mohol končiť v zmysle, že astrológia je blbosť a veď mi to všetci hovorili, ale naopak ja som nadobudla hlboké presvedčenie, že jediný spôsob, ako toto vyriešim, je, že ja sa to idem naučiť sama. To je dobrý postoj. Takže tak hlboko odniekiaľ tá žiarovka zasvietila, že proste, že
tam je odpoveď, že to neprevalcovala ani takáto pre mňa prvá frustrujúca skúsenosť. A ja som samozrejme si našla veľmi dobrú učiteľku, veľmi dobrý kurz, čiže neučila som sa to sama ako samouk, ale sama v tom zmysle, že som si povedala, že ja chcem tejto disciplíne rozumieť, ja chcem vedieť, že čo na tom pravdy je alebo nie je. A chcem si na to urobiť vlastný názor bez ohľadu na to, že moje formálne vzdelanie v tom čase by bolo ako keby v rozpore so štúdium niečoho takého, som si povedala, že nie, že vlastná skúsenosť je neprenosná. Ale vtedy ma to nepustilo. Znie to veľmi dobre, že astropsychológia, astropsychologička, je to také nezvyčajné. Ale dobre to znie. To som rada. Ja som musela prejsť a stále prechádzam mnohými hodnoteniami, mnohými predsudkami. Takže stretávam sa s tým, že na jednej strane s veľkými sympatiami k aplikovaniu astrológie v terapeutickej praxi a zároveň sa stretávam samozrejme s tým, že astrológia je stále vnímaná vo väčšinovej spoločnosti ako niečo veľmi kontroverzné alebo povrchné z titulu toho, čo z toho robia bulvárne médiá s takými určitými pochodnostiami a naučila som sa žiť s jedným aj s druhým, takže je to OK. Ďakujem, že teda tebe to znie fajn. To znie veľmi fajn a by som práve čakala, že je to jedna z takých tých oblastí z tej duchovnej sféry, čo kedy si spadala medzi uznávané smery v minulosti. Áno, aj to tak bolo. Napríklad akože sa neoperovalo treba nasplň, nie? Neoperovalo sa nasplň, v podstate ešte Paracelsus, ktorý je taký relatívne známy, lekár, liečiteľ, alchymista, hermetik zo stredoveku, tak on svojho času vyhlasoval, že lekár, ktorý neovláda astrológiu, nie je v jeho očiach lekár. Proste bez týchto znalostí nie je možné naozaj korektne tritovať človeka. A ja sama sa s tým stretávam v rámci mojej štatistiky, aj keď ja sa samozrejme sústredím hlavne ako terapeut na sprevádzanie ľudí v rôznych životných situáciách, na rôznych životných križovatkách alebo pomáha im prehlbovať seba poznanie, ale vďaka tomu máme aj tú štatistiku, že kedy ako zákroky realizovať alebo nerealizovať. A naozaj sú určité termíny, určité tranzity, kedy jeden na ten istý zákrok dopadne fatálne zle a stačilo by nájsť len vhodnejší termín a jeden na ten istý zákrok bez zmeny zúčastnených by dopadol fatálne dobre. Takže... Podľa mňa stačí výjsť k nejakej dvojprúdovke v Bratislave a je vidno, že je spln. Tak toto mám odpozorované, že keď je zabudnem náhodou, že je spln, že čo sa deje, že hrozná doprava. Doprava je štandardne dosť hrozná, ale na spln je to úplne, že masaker. Áno, to je ako u tvojej maminky sa to manifestuje cez ten tlak. Plus minus 3 dní pred splnom sa naozaj začnú dvíhať tie energie a koncentrovať sa do zvýšeného napätia. To je vlastne spôsob, ako ten manžel s manželkou už vedia, že sa blíži. Áno. To stretnutie, tá konfrontácia. Každý sa chce postaviť sám za seba. Ešte mi vieš čo napadlo. A keď to dobre dopadne, tak a dobre sa zintegrujú v rámci tej konfrontácie, tak vychádzajú z toho posilnení, videní a milovaní. A my môžeme potom bezpečne znova jazdiť po tých cestách. Mi napadlo, že hovorieva sa, že žena, ktorá má menštruáciu v čase splnu, tak je veľmi pekne zladená s cyklami a fázami mesiace so svojím, s tým, nechcem povedať, že ženstvom, to znie tak mužsky. Ono sa to aj tak delí, že červený cyklus, biely cyklus podľa toho, že či menštruuješ skôr na spln alebo na nov. Vraví sa, že ten červený cyklus, to čo ty si šla práve povedať, tak to je informácia, že žena je pripravená ešte byť matkou. Demonstruje sa takýmto spôsobom aj plodnosť a ženy, ktoré už majú tendenciu menštruovať na nov, tak skôr akoby ide odtiaľ informácia, že už tá plodnosť smeruje smerom k že už by ako nemali k duchovnej práci, k osobnému rozvoju, alebo skôr, že v tej chvíli, v tom období života tam majú fokus. Tak. A teraz som si uvedomila, že čo hovorí môj posledný cyklus a vôbec sa mi to nepáči. Tiež som sa teraz zamyslela.
Ale bolo to veľmi praktické, keď som mala zladený cyklus so splnom. Pretože, vieš, akože napätie... Stačilo ti otvoriť lunárny kalendár. Inak to myslím, že napätie pred splnom a napätie pred menštruáciou, to je 2 v jednom, PMS a obdobie pred splnom, akože odbité. Áno, máš pravdu, to je dobrá pointa. Ale aj pred tým novom je to náročné, takže ako hovorí, že ženy, ktoré sa vlastne v tom období splnú viac venujú duchovnú, možno si to len tiež treba zvedomiť. Áno, ženy, ktoré menštruujú v období novu, tak už sú skôr otvorené tomu, že nie je tam ten fokus na to, že teraz chcem byť matkou alebo rozširovať rodinu, ale skôr sa venovať tomu rozvoju, duchovným témam. Na druhej strane ešte poviem k obdobiu novu, že ja to obdobie v rámci mesiaca považujem dokonca za zraniteľnejšie pre nás ženy, ako je obdobie splnu. Čiže keby som to mala dať na misky váh, tak každé má svoje špecifika, každé prináša nejaké témy. A že zase PMS tesne pred domom možno neotvára tak to napätie, tú výbušnosť a tak, ale otvára zase ako keby takú obrovskú zraniteľnosť a krehkosť. A nemali sme mi teraz zatmenie slnka? Mali sme čiastočné zatmenie slnka, hej, to bolo vlastne pred 2 týždňami. Takže dobre si to pamätáš. To boli ťažké dni. Áno. Ja to vlastne meriam vždy aj podľa toho, že s akými témami klienti prichádzajú. Pre nich je to niečo, čo pre nich je obrovským prekvapením, že prečo práve teraz prežívam práve toto a ako to, že toto som už dávno mala mať spracované, ale ja v rámci tých 2-3 dní zachytím vlastne ľudí, ktorí hovoria presne to isté. Takú štatistiku? No, takú, že fyzickú, že či si robím fyzickú štatistiku? Nie. To by ale ukladám si to na hard disk svoj vlastný v hlave. Ak by to bolo zaujímavé vyhodnotiť. Hej. Že čo sa vtedy deje. Chcela som sa ťa ešte spýtať, čo všetko sa u teba dá zažiť, pretože keď som k tebe išla prvýkrát, rozprávam stále cez ten svoj príbeh a cez to, čo som sa dozvedela o sebe vďaka tebe po jednej návšteve. Pretože si myslím, že takto, zo zištných dôvodov, keď sa ma niekto spýta, že čo mi čo dalo, tak veľmi rada navrhujem stretnutie s tými ľuďmi, ktorí ma nejakým spôsobom ovplyvnili, a keď začne rozprávať o tebe, tak bolo by pre mňa praktickejšie povedať im, že choďte na Výlovo.sk a bude tam rozhovor s Jankou Kurej. Tam si ju nacítite, či vám sedí a tak ďalej, a dozvedia sa aj, čo všetko sa môžu dozvedieť. Čo ja som teda celkom nevedela, keď som k tebe išla, že by takéto sedenia mohli pokračovať, že sa dá okrem takéto základnej analýzy, ako to vôbec planetárne bolo, keď som sa narodila, ako to na mňa celý život vplýva, že je tam toho podstatne viac. Až potom mi vlastne, potom som sa dozvedela, že si aj tá psychologička Nel Nastro. Ale psycho. Ale veľmi je to dobré, páči sa mi to. Tak by som bola ešte rada, keby si povedala o tom, čo všetko nám môžeš priniesť našej krásnej spoločnosti. Ďakujem ti veľmi pekne za tento priestor. Ja samozrejme privítam každého človeka, ktorý rezonuje s témami, ktorými sa venujem, a najčastejšie je to to, že si ma niekto spojí proste s astropraxou a chce sa o sebe dozvedieť viac, ale to je ako keby len taká vstupná brána, kde samozrejme môžeme začať aj skončiť. Takže astrológia je len jeden z mnohých nástrojov na trhu, ktorý človeku pomáha prehlbiť jeho sebapoznanie alebo vôbec sa vybrať na túto cestu sebapoznania. A to, čo vlastne ty si mala možnosť si u mňa zažiť, tak bolo sprostredkovanie tvojej typológie na základe tvojho horoskopu narodenia v kontexte metodiku, ktorú som si vymyslela, ktorú používam, aby som lajkom priblížila ich astroprofil bez používania zložitých výrazov. Kráľovstvo, kde pracujem vlastne s termíny ako kráľovstvo, kráľ, kráľovna, kráľovský radca. Predstavím postupne všetky postavy, ktoré sa nachádzajú v našom vnútornom kráľovstve, v našej vnútornej krajine. Ale... to znie než veľmi pekne. A už tieto informácie, hej, mnohým stačia na to, aby sa im rozsvietilo v tej téme, ktorú práve vnútorne riešia, aj keď ju predo mnou nepomenujú, alebo im to môže priniesť prerámcovanie toho, ako sa dovtedy videli, alebo nejakú časť svojej osobnosti. Už toto môže byť veľmi liečivé v tom, že človek dokáže zrazu sa uvidieť v inom svetle a zintegrovať svoju osobnosť do väčšej harmonie, alebo ja rada používam výraz celistvosť.
Ale to ja vnímam iba ako taký prvý krok a to gro mojej činnosti spočíva v tom, že som takým dlhodobým sprievodcom, ktorý buď sprevádza ľudí v rámci ich horoskopu, vrstvu po vrstve, aby sme naozaj mohli ísť do všetkých tém, ktoré sú pre nich dôležité v rámci seba poznania. A tu je napríklad motivácia, často zvedavosť. Alebo druhá motivácia je, že človek sa ocitne na životnej križovatke. V zásade je mu astrológia ako taká ukradnutá. Vôbec ho to nezaujíma, ale vyhovuje mu spôsob, akým ja ako terapeut pracujem, keďže na pozadí využívam jungianskú hlbinnú psychológiu a systemickú perspektívu, rodinné konštelácie. Vyhovuje mu spôsob a tie nástroje, ktoré ja mám na ruke a spoločne pracujeme na tých témach, ktorými on momentálne žije a ktoré v danom okamihu sa zdajú možno väčšie, ako je on sám, ale to je len do nejakého momentu. A vtedy tú astrológiu a tie astrodáta využívam na to, aby som sa rýchlejšie vedela dostať k tej pointe, k tej podstate. A mnohým ľuďom pomáha vidieť, že v podstate v priebehu minúty dokážem prečítať ten príbeh natoľko, že si môžu ušetriť ten čas budovaním si tej dlhodobej dôvery, že môžeme rovno skočiť tam, kde potrebujeme. Lebo či mi to on povie alebo nie, tak ja to do veľkej miery viem prečítať vďaka tomu kolečku a vďaka tomu, že si to viem prelinkovať na to obdobie, v ktorom on sa práve nachádza, čo všetko má za sebou. Nehovorím teraz o faktických udalostiach, ale v zásade tie moje znalosti a tými disponuje samozrejme väčšina astrologov sú dostatočné na to, aby ja som rozumela všetkému, čo on už má za sebou a čiastočne aj čo má pred sebou, ak sa mu podarí tú aktuálnu životnú križovatku zvládnuť. Takže takto v skratke. Ono to niekedy asi chce aj takú dobrú zručnosť, ako šetrne povedať veci, ktoré nie sú príjemné a vidíš ich tam, nie? Tá astrológia je úžasná v tom, alebo spôsob, ako ja s ňou pracujem, že ja používam veľmi taký jemný poetický rozprávkový slovník. Aha. A na konci dňa my každý sme hrdinom našich vlastných príbehov. Ale často si neuvedomujeme, často sa tak nevidíme a často ani nevnímame tých všetkých spojencov, ktorí sú za nami, či už sú to naši predkovia, zvieratá, silové zvieratá, rôzne duchovné bytosti. A ja vtedy často používam také prirovnanie, že predstavte si, že vy keď čítate nejaký príbeh a ešte neviete, ako to skončí a úplne ide do tuhého, ako strašne držíte tomu hrdinovi palce, ako dýchate pomaly zaňho. Takže často pracujem aj tak, aby si ľudia uvedomili, že presne toto sa deje s našim životom, keď ide do tuhého a my sme v tom osameli ako ten hrdina na stránkach knihy, že vtedy sa píše ten náš príbeh a potrebujeme do hry vrátiť všetkých tých našich spojencov, ktorí sú tam, len my ich nevidíme. A často sú súčasťou tej našej vnútornej krajiny. A to odkrýva vlastne ten spôsob, akým ja robím výklad. To ťa musí veľmi baviť takáto práca. Ja to milujem. A svojho času mi to veľmi chýbalo, že som nevedela nájsť bytosť, ktorá by dokázala zintegrovať toto, o čom ja rozprávam. Takže vlastne na konci dňa ja som si pre ľudí, ako som ja, vytvorila metódu, ktorá pre mňa bola funkčná. A to je dôvod vlastne, prečo ja väčšinu času fungujem iba cez referencie, lebo takýmto spôsobom sa vlastne ku mne dostávajú len ľudia, s ktorými rezonuje to, čo robím, ako to robím. A mám z toho radosť. Áno, baví ma to. Si vlastne teraz tretia žena za posledné, povedala by som, za mesiac a pol, ktorú som stretla, ktorá robí niečím podobnú prácu, alebo v tom zmysle, že pomáha ľuďom, aby poznali viac samého seba. A tá práca sa nepropaguje cez online marketing ani cez inzeráty. Ide to naozaj ako keby tá jedna babka povedala. Najlepší marketing. Ja neviem, kde sú tie babky. A zrejme ich máš dosť. Ja som vďačná všetkým, ktorí s dôverou posúvali moje meno ďalej. A samozrejme, ja keby som mala priestor, tak pravdepodobne by som išla aj do toho online marketingu, ale zatiaľ to nie je nutné, takže vnímam aj obrovskú hodnotu tohto kanála, ale môjim snom vždy bolo a väčšina mojich učiteľov, ktorých som na svojej ceste stretla, tak
bolo mojim ideálom, aj mi bolo vštepované, že toto je tá cesta proste. To je tá obdivuhodná cesta, lebo tam funguje ten zákon rezonancie. Áno. A naozaj, ako si povedala, že priťahuješ tých ľudí, ktorí k tebe majú prísť. Áno. To isté povedala nedávno aj Janka Dekánková, aj Petra Rauferová, akože ženy, ktoré mi zvedomili niektoré veci o mne samej a tiež mi priniesli do života nové nástroje o seba poznaní a seba poznávaní. Podľa mňa je to niečo, o čom sa nedá učiť. V zmysle, ako sa prezentovať takto. Proste tam ako keby zaklaplo niečo veľmi jednoduché, že keď robíme prácu, ktorá nás naozaj baví a je nám to akoby, dá sa povedať, že mohla by som povedať, lebo ty si na mieste, aby si ma teraz opravila, že súdené alebo nastavené? Ani nemám slov, priznám sa. Áno. Ja iba som sa zasekla, lebo je to pre mňa také, ako keby, že hlboko sa ma to dotýka, lebo mne táto moja cesta bola mojou učiteľkou nejakým spôsobom predikovaná ešte skoro pred 15 rokmi. A kým som si neprešla nejakú cestu, tak pre mňa to bolo jednoducho sci-fi. Čiže muselo naozaj niečo dosadnúť, čo síce v tom osude bolo napísané, aby ja sama som si dovolila žiť ten príbeh, ktorý tam čakal. A myslím si, že takto to majú mnohí ľudia, že keby sme sa rozprávali, ktorí dosadli na nejaké to svoje miesto a potom do pola vkladajú ten svoj skromný príspevok a cítia, že možno je zanedbateľný z pohľadu z toho všetkého, čo je vo svete, ale z pohľadu toho, že oni cítia, že sú na svojom mieste, tak cítia, že sú správne a že jednoducho tá rovnováha tam je, že to tečie, hej, že... Áno, toto ma veľmi baví pozorovať. Ako to funguje bez toho veľkého marketingového pozadia. Áno. Takže sám pre seba ja som toho dôkazom, že je to možné. Super. Teším sa. Rada vás takéto vzácne bytosti poznávam. A som rada, že ste súčasťou môjho života. Ďakujem ti, Ani, že si prišla osobne. Malo to naozaj úplne iný charakter, ako keď nahrávame rozhovory cez Zoom, aj keď ich nechcem podceňovať, tie sú fajn. Som rada, že si prekonala svoju osobnú bariéru a teda... Áno, vykročila som zo svojej komfortnej zóny, ako sa populárne hovorí. Ale keďže do toho kopem ľudí okolo seba, tak potom aj ja som povinná ísť podľa toho, k čomu podporujem druhých. Hej. Takže ja ti ďakujem. Začne, ja ďakujem ti. Lebo myslím, že neviem si predstaviť krstnú mamu, ktorej by som sa s väčšou dôverou zverila do jej rúk a ktorej by som kývala na takéto pozvanie. Takže niečo takéto pre mňa doteraz bol obrovský strašiak a vlastne tvoja osobnosť a tvoje meno rozhodlo o tom, že si povedala, že tak akože keď teraz nepovieš áno, tak už nikdy nikomu. Veľmi, veľmi ma to teší. Teší ma, keď pomôžem niekomu práve vyskúšať si, aké to je prínosné a potom sa im to aj zapáči. Že potom poskytujú takéto múdrosti ďalej do širších kruhov. Tak držím palce na tvojej ceste a ďakujem, že si prišla. Všetko dobré. Krásny deň všetkým. Ahojte. Ahojte.